Nazdar ľudia, vitajte u môjho prvého videa z Grounded. Je to moja prvá videohra, čo vlastne takto točím živo. A je to aj moja veľmi obľúbená hra. A toto je návod, ako najľahšie zabiť Stinkbuga. Prvého Stinkbuga. V ňom sa potom samozrejme vyklafí plynová maska a vďaka nej sa potom budú zabíjať ďalší Stinkbugovia. Stinkbug je ploštica a prdí, čo je dosť náročné. V prvom rade, ako najdôležitejšiu vec, budete potrebovať Red End Helmu, Red End Arm Guards a Red End Kin Guards. Slúžia na to, aby ste zapadli medzi červených mravencov a tí, aby vás nerozkúsali na márne kusy. Mravenisko je veľmi dôležité, lebo to bude hlavný návod. Je najlepšie, keď máte luk a nejaké základné šípy. A môžeme vyraziť. Nájdeme si tu rýchlo nejakého Stinkbuga. Tu blízko sa nachádza. Ja jednoducho strelím a teraz utekám pred ním preč. Kša. On sa tu poháščerí aj s nejakými mravcami. Samozrejme, lepšie ho doviesť priamo do mraveniska. A nachádzame sa niekde tu. Tu niekde je mravenisko a tam sa odohráva boj. Ako môžete vidieť. Je to dosť ľahká mechanika a hlavne moja obľúbená. Tu mám. Tak poď, more. Už ma toľko nezdržuj. Toxika, help me. Tak sme tu. A teraz si user poriadne a našli nejaký chceš mravcov. Tak ťa môžem poprosiť. A vypadá to, že už tu má náš týpeček pekný nádherný problém. A začínajú sa na neho mravčakovia srať. To vypadá zaujímavé. Teraz tu odohráva menší fight. Ja im samozrejme ako vodný stánek môžem pomôcť. Ale už asi nebudem, už ich tam nech tam takto dohľubajú. A tak sa výborne farmia aj mravčie party a aj Stinkbug party. A už ako vidíte. Ej, toxika. Už nám krásne chcípol. Ja si ho môžem lútnuť. A to je najlepšia mechanika. Nachádzam sa mravenisko presne tu. A toto je koniec videa.